Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Alžbeta Zachariášová manželka počala, ale skrývala sa 5 mesiacov a hovorila, toto mi urobil Pán v čase, keď zliadol na mňa, aby ma zbavil hanby pred ľuďmi. V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, Panne zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovo, menom Jozefovi. A meno Panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal, raduj sa, milosti plná, Pán s tebou. Poženaná si medzi ženami. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal, neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha, počneš a porodí syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida, na veky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anjelovi, ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Anjel jej odpovedal, Svätý Duch zostúpi na teba, moc najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa bude sväté, bude sa volať Boží syn. A Alžbeta tvoja príbuzná počala si na starobe, už je v 6. mesiaci. A hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Mária povedala, hľa služobníčka Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. A anjel potom od nej odišiel. Vladyka Milan, bratia, kňazi, diakoni, najmä otec Milan, ktorý dnes prijme kňazské svetenie, bratia a sestry. Kratučko, však to ešte budeme mať príležitosť potom, by som povedal, zablahoželať, povedať k tejto udalosti a spomenúť nejakú tú reminiscencie, teda svojho života. Otec Milan Sirny, ale celkom hovorím kratučko. Vidíte, jak Boh je skutočne verný. Napriek ťažkostiam nášho života, všelijakým tým zákrutám, a problémom, prekážkám, ktoré nám stavia do cesty svet, alebo aj my sami sebe, Boh nikdy nezruší svoj zámer, pretože tento zámer je nemeniteľný. Je to Boh, ktorý je verný, ktorý spolupracuje, alebo my, lepšie povedané, spolupracujeme s jeho vôľou,
s jeho milosťou, so Svätým Duchom. A dnes sa to skutočne v plnosti zrealizuje, lebo po toľkých rokoch Milan príjme kňazské svetenie, po ktorom tak túžila, ktorý svetská moc, by som povedal si myslí, myslela, že to škrtne, alebo že to zabráni tomu a podobne. Včera sme, a teda lepšie povedať dnes, ale včera bola taká tá väčšia oslava, pripomenuli tú sviečkovú manifestáciu toho veľkého bratislavského piatku spred 35 rokov, ktorý nám tiež dáva, by som povedal, tú istotu alebo takú nádej, že, jak hovorili starí, múdri ľudia, možno všetko je do času. Pán Boh na veky. Režim nás presvedčoval, že so Sovietským zväzom na večné časy, nie? To sme čítali kadetať a žiaľ Bohu, niekedy sme tomu aj uverili. A sme si mysleli, že toto už nikdy nepadne, alebo teda ako, no, predstavovali sme si možno len nejakým spôsobom vojenským, alebo nejakou a tak ďalej. A ono to padlo na základe úplne jednoduchého aktu, postoja v okolitých krajinách, aj u nás tu, tej odvahy postaviť sa s ničím iným, len s Božou mocou, s Božím duchom, s Božím slovom voči tejto agresivite, voči tomuto nespravodlivému režimu, voči tej totalite. Boh má moc zničiť akúkoľvek nespravodlivú vládu, ak sa spoliehame na Neho a ak necháme do istej miery, tak ako Pán Ježiš povie, to riešenie a poznať časy a chvíle, ktoré určil Otec. Vieme veľmi dobre, možno poznáte ten obraz zo Starého zákona, ako ten obrovský moloch, tá socha dostala kameňom do nôh a kameňom, ktorý sa vlastnou silou odtrhol od tej hory, nie teda ľudskou, ale a trafil ho do nôh toho obra a ten obor sa zrútil. Pretože nohy mal z hliny, čiastočne z hliny, čiastočne zo železa, ale stačil jeden úder kameňom a táto socha, ktorá by som povedal šokovala, alebo zdala sa neporaziteľnou, sa rozdrúzgala na márne kusky. Tak to bolo aj v tom čase, tak to je to i dnes. Stále, vždy, keď pozeráte na nejaký problém svojho života a myslíte si, že toto je neriešiteľné, pamätajte na to, Boh má riešenie. K dnešnému sviatku krátke slovo tiež by som povedal v tom zmysle, že my, čo sme boli na vojne dvojročnej, pamätáte si to, chlapi, nie? Bolo úžasnou chvíľou, keď prišiel potom staršina a priniesol zväzok listov, nie? A čítal, kto dostal list. No dostať list v tej situácii, to bolo niečo úžasné. Proste veľká radosť, znovu také v tej situácii, tej vojny, tej sekirovania a toho výcviku, tak sa nadýchnuť trošku toho dojmu z domova, to bolo niečo úžasné. Dostať list. Dnes to už mladí ľudia ani veľmi nepoznajú, a nie, že neveľmi, ale vôbec, pretože vymieňame si informácie SMS-kami a tie dostaneš za deň 25 alebo 30. Možno, že už potom povieš, dokeľu, kto mi zase píše, nie? Už. Ale dostať list, to bolo niečo úžasné. A keď ešte boli v tom liste dobré správy, prípadne nejaká bankovka ešte vložená, tak to malo svoje čaro, určite. Bratia a sestry, aj dnes nám Boh píše list z neba a ten list hovorí, Boh ti posiela jednu nádhernú zvesť. Zvesť o tvojej spáse. Dávajú Pane Márii túto zvesť o zrodení sa Mesiáša skrze ňu
Ale to nie je len jej zvestovanie, to je aj tvoje zvestovanie. Pretože keď dostávaš dnes túto zvesť o Božej spáse, o Božej láske, tak ako ona dala to celému svetu. Aby si ty, keď dostávaš túto zvesť a keď ju príjmeš, keď ju pochopíš, keď ju akceptuješ, aby si ju dala okolo seba. Aby si ju dal okolo seba. Na svojom pracovisku, vo svojej škole, vo svojom zamestnaní, vo svojej farnosti. Kdekoľvek sa pohybujeme, s touto zvesťou, aby sme išli. Tu som dostal list. List z neba. Nie od, len tak od hocikoho, ale z neba. To je úžasné. Je ešte iná poloha, alebo by som povedal iný moment v tomto obraze vojenskom. Pamätáte si, chlapi? Starí mazáci si z nás tak trošku robili žarty, nie? Že keď si chcel ten list, no tak musíš najprv urobiť 20 drepov, alebo 10 klíkov, alebo 10 brušákov. Nuž, čo by človek neurobil, aby ten list dostal? Dobre, robte si zo mňa švandu, robte si zo mňa posmech, alebo žiadať. Áno, ja chcem ten list. A toto je otázka. Či chceš ten list? Či len tak kývnem nad tým rukou, že bude, nebude, čo mňa do toho, nie? Však to už som 100-krát počul. Ale list je pre teba. Že či ty urobíš, či urobím niečo málo seba zaprenia, aby som ten list pochopil, aby som ho prijal, aby som ho žil. Lebo ešte, je nám to príjemné, keď sa káže, ohlasuje, Boh vás miluje. Láska Božia a tak ďalej, nie, to všetci príjmeme. Ale ide o to, že či ja túto zvesť môžem odovzdať, či ja túto zvesť príjmem, či ju pochopím, či ju darujem. Na toto je pôst, bratia a sestry. Nie preto, aby sme sa zriekli alkoholu, piva, alebo cigariet, alebo televízora. Iste, to sú veľmi dobré veci. Nejaká askéza. Nejaký poriadok dať do svojho života. Ale prečo to robíš? Myslíš si, že Boh má niečo proti mesu, proti klobásom alebo proti televízoru? Nie. Boh chce, aby sme toto slovo, ktoré sme dnes počuli, dávali ďalej. Isté, to je ten problém, že ono niekedy skončí u teba. Sme tu v kostole, tu prikyvujeme, tešíme sa, pekné slovo, pekná liturgia, ale o tom sa má dozvedieť tvoja sestra, tvoja švagrina, tvoj sused, tvoj spolužiak, tvoj kamarát, tvoj kolega v robote. Ináč to nemá veľký zmysel. Lebo Boh použil jednu jedinú ženičku, jedno slobodné dievča na túto úlohu. A takisto chce použiť aj mňa, aj teba. Keď sa to tu je, no, odhadom koľko, 50 ľudí je tu, 60. Keby každý len oznámil túto zväz 10 ľuďom, už je to 600. A tých 600, keby oznámilo ďalším, to sú nevydané rozmery tej evangelizácie. Bratia a sestry, toto je zmysel dnešného sviatku. Lebo toto zvestovanie nebolo len špeciálne pre Bohorodičku, ale v prvom rade pre nás, pre mňa a pre teba. Otázkou je, že či niečo urobíš preto, aby si ten list dostal do ruky. To znamená do svojho života. Lebo predpokladám, že asi máte doma Písmo sväté. Ale tak sa častokrát hovorí na spoločenstvách, v tých malých stretkách, keď sa číta Písmo sväté, vždycky padne tá otázka. Čo to hovorí pre tvoj život?
Hovorí to niečo tebe? Alebo si myslíš, že to je len taká matéria kazateľská pre biskupov, kňazov, farárov a tak ďalej? Alebo je to určené tebe? A čo s tým urobíš? Predstav si, že by si dostala list, v ktorom sú nejaké nádherné správy. Niečo úžasné, niečo, čo ťa dostane do vytrženia. No čo urobíš? Voláš hneď sestre, nie? Počúvaj, písala mi švagrina z Ameriky, zdedili sme toľko a toľko. Alebo, ja neviem, utekáš niekde do suseda a povieš, hej, mala veľké problémy, porodila zdravého chlapca, všetko je v poriadku, aj dcera, aj vnúčatko. Ideš sa s tým podeliť. Kiež by aj toto slovo, táto udalosť, ktorú sme tu teraz zažili v tom sviatku, a ktorú zažijeme v tom svetení Milanovom, vedeli skutočne interpretovať tak. Pred svetom, pred druhých. Boh je s nami. To, čo sme včera častokrát počuli a zdôrazňovali, aj dnes teda pri tom sviatku, alebo pri tom výročí tej udalosti, Ježiš povie, neboj sa, maličké stádo. Neboj sa. Vášmu nebeskému Otcovi sa zapáčilo dať vám kráľovstvo. On nepozerá na počty, na nejaké financie, na nejaké ekonomické predpoklady pôsobenia cirkvi a nás veriacich. Pozerá len na to, či ty a ja povieš na toto slovo, áno, ja som služobničkou, ja som služobníkom tohto slova. Nech sa mi tak stane, ako si mi dnes povedal a prisľúbil. A do istej miery povieme, Milan môže povedať, a ja som toho svedkom. Áno, že Boh je verný. Že pamätá na svojich verných. Sláva Isusu Kristu. Sláva Isusu Kristu.